U českých susedov sa na sociálnych sieťach ľudia bavili nad novým logom televízneho programu Sama doma. V modernejšom vizuále boli totiž jednotlivé slabiky v názve televíznej relácie rozdelené čiarou, čo zvádzalo k tomu, aby logo diváci čítali ako Sado mama. Nech sa páči obrázok, aby aj diváci to vedeli posúdiť. Podarilo sa. Zaostrené. Čiže, akože mama v sade, áno. Ale vážne, že? V záhrade. No, je to Sado mama jednoznačne. Takže reagovali diváci okamžite na toto. Napríklad jeden napísal, nikdy som to nepozeral, ale teraz si túto relaxačnú reláciu nenechám ujsť. Alebo a môžem si vybrať, ktorá z tých dám ma vyplieska po holom. Tak to zmenila verejnoprávna televízia. Neviem, či zase späť, ale skrátka to logo zmenila. Oľa, no, čo ty na to? Sama doma, Sado mama, to je krásna prešmička. A tieto prešmičky o človeku povedia všelijaké tajomstva, čo by sme ani my netušili, keď si to poprešmíkame tie... No tak šmíkaj. jednotlivé písmenka. No, môj muž napríklad takú prešmičku vymyslí úplne na počkanie. Kedysi v klube spisovateľov bol vedúci, ktorý sa volal Ivan Baričič, veľmi prísny človek, a povedal Ivan Baričič, bič na variči. Peter Jaroš, Péro Jašter. Čo tie sa stačilo na ňo pozrieť a bolo to hneď jasné. A to vymyslel teraz už aj na našich dvoch politikov, takú prešmičku. A na Borisa Kolára vymyslel Boris Kolár obral Írsko. Ale to je... No? A Veronika Remišová verš o Amerikánovi. Každé písmenko sa tam zhoduje. Teda. To je umenie. Inak, to, ale to už, toto, to už je skoro už teda filozofia. Hraničí s filozofiou, no, presne. No, no. Takmer sme sa zamysleli. Doma ti to dojde. Sado, maso, to je ako veľmi populárna téma v poslednom čase. A ja som čítal zo pár takých analýz, čo sa stane, keď sa stretne masochista so sadistom. Tak masochista hovorí sadistovi... Udri ma, kopni do mňa, udri ma. A sadista hovorí, nie, nikdy. No. Počúvate, ale netreba ďaleko chodiť, čo sa týka takýchto možností narábania s jazykom. To Olga teraz dokázala cez Ľubka, že tá slovenčina naozaj, že sa dajú zázraky. Ja som na internete to len kratučko takú fajnovosť našla, tak len to chcem tu prečítať, že pod názvom Krása slovenčiny tam stálo toto. Sústrete sa, ale krátke, ale prvú fľašu sme vypili do jednej a do tretej pol druhej. Tomu môže rozumieť, nie tam bola poznámka, len ten, kto s nami pije, nie? Lebo táto veta, to je ako je úplne to, neuveriteľná. Je to hračky, že sama doma, Sado maso, Sado mama a podobne. Sado maso, ja keď chcem pozerať, tak nepozerám také tam, čo si tie fotky ukazoval, ale pozerám politické diskusie. Tušila som. Sado maso, ťažko nájdeš. A ja by som to aj premenoval, aby tam bolo to doma, volal by si to Nemá všetkých doma. Pretože nedávno istý, nebudem menovať, však nechcem byť osobný, istý veľmi inteligentný poslanec z veľmi demokratickej strany, áno, však iní tam ani nie sú. Ja som chcela povedať, že však tam sú všetci takí. Povedal na domácu vec, my nechceme doma cudzích vojakov. Nechceme doma vojakov NATO. On si neuvedomil, tento bystrý, táto chodiaca Sorbona, že vlastne my sme v NATO. Že to sú naši vojaci. Či to budú Česi, lebo Nemci. To sú naši, to sme my NATO. A teraz, ak to dovediem do krajnosti, asi budú žiadať, aby tých našich vojakov NATO, aby ich vysťahovali. My nechceme doma, však sú NATO. Ne? To je pravda. To je skutočne, toto ty je... Ty si to teda, ale riadne teraz. Ja zase na tomto zaujalo to, že niekedy je to o slove, že tá prešmička, ale niekedy úplne intonácia vie urobiť strašne veľa. Raz bol na Slovensku na návšteve nejaký japonský, neviem, čo to bol, diplomat alebo tak, a on sa volal Maho Akihoma. A tá asistentka, ktorá ho predstavovala, to samozrejme prečítala, že Maho Akihoma, na čo už vlastne všetci vedeli, že s ním už asi bola predtým, takže...
Ja ale som ho poznal. Ja poznal, že má ho ako ja. Áno. No, ale to... V bývalom režime sa dávalo strašne pozor na to, na také drobnosti ako dlžne a čiarky a tak podobne. A niekedy v 82. mali v televízii Československej veľký prúšvih, lebo moderátorka, hlasateľka, ktorá ohlasovala program Požad o Leninovi. Ako program o Leninovi. A ona povedala, a uvidíte, Požad o Leninovi.